Takže čaute, u dneska si vidíme v ďalšom videu, dneska znova zahráme Brawl Stars. Minulé videa som volal akože Eggbars, akože docela také, no, mech videa. No, nevadí. Dali ste mi veľa podpory na to, na tie dve videá, takže budem pokračovať, ale dneska Brawl Stars. Takže, ako ste už asi vedeli, keď si kúkate moje shorty, tak akože natáčam, no, už som natočil jedný short, kde som vám ukazoval, že som dostal Charlie, tak si dneska urobíme push na Charlie. Konečne sa mi dostala do rúk, ešte som si tak stihol kúpiť aj ten takýto pekný skin, ako má ona, takého pavúka, proste Batman. Tak, ja, ináč je, keby dožo, tak je strašne OP, je sa strašne rýchlo dobíja. Toto, rýchlejšie ako B. B. Toto. Bola troška falošná, dobre, nikto nič nevidel. Dobre. Nikto, a keby mi prišlo, prichádzali nejaké správy, tak to si nevšímajte, len mi kamaráti mali písať, lebo teraz práve hrajú. Tak dúfam, že mi nebudú ani volať, ani písať. Keby dať to, tak to strihnem. Bobodí. Nie, bobodí. Bobodí. Jeska. Ja som tu ultimátku prežil. Nie, ani jedno. No, Max, čo chceš robiť? Utinu, no netrafil som to. Pekné, hezky. Rosa, ty čo chceš? Yes! Nie, čo sa dejo? Čo? Byron! Ty... Stále mu uteče. Ty jedna žena. Ty, Bila. Najhorší brawler na svete. Ma nemôže dať dole. Jak tam huhu? Dobre. Huhu. Jak mi chodá kultínu. A ona ma skôr dáva dole, ako som ja ju dal tam ultinu. Mne sa nechce teraz, lebo viem, že budem prehrávať, takže idem radšej takéto hociaké mapy. Dúfam, že nám to vyjde. Aspoň dneska nejaké questy splníme. Dneska som reálne práve nehral, dneska nevyjde start robu, lebo dneska bol nejaký pín asi posledný, ja neviem. Epické video vyjde vtedy, keď bude to poslať. Ježiši, nie. Nie. To čo je? Nie. Nie. Ešte ma tu Feng dáva dole, ešte táto tuto. Ako sa volá? A neviem rýchlo. Zina ma dala dole zase! Ja som vedel, že dáme radši toto. Proste... Sú tu hociaké mapy, ale to nie mi nevadí! Aj. Tak nenávidím, keď hrám. Zajtra by malo vyjsť Eggbars, alebo dneska natočím a zajtra vyjdem, neviem. Neviem, či sa mi bude dneska chcieť a či bude mať na to čas. Víš, toto čo je zase za mapu? Zase som možno 5. či 9. Ježiši, toto je hrozné. Prepáči, že sa mi to nedarí, ale dnes sa to vôbec nedarí. Ale súboval som, že bude push za Charlie, takže ideme aj tak za Charlie. Keď toto kolo nedám, tak idem na normálne solo. Ona bude ľahkejce. Ľahkejce. Ja je dobrý začiatok aspoň. Dobre zamknutý.
On vide. Et là, oui. Mon réseau c'est tato. Ça va. Et bah, bon. Oui. Da se ma da do da ku je va u da ku em. Čekaj, da sam to normalno ja si. Znao si dneska tako 10 minuta oko prostě. Lahké video, možno ešte, že dneska vyjde Ekvás, budem sa snažiť čo najviac to dva videa denne vydať. Takže asi ešte vyjde jedno Eggbars. Taký 10 minútovka zase Minecraft. To vás veľmi baví, ale moja bejska bola veľmi nechutná. Či pekná. Napíšte dole do komentárov na svojom videu. Ja ti sa vám to páčilo, či nie. Keď ste to nevideli, tak si to kúknite. El primo! No, tu máš. Čau. No, ja taký... Som ho nedal dole. No tak tam nejdem. Ne, Charl! Karl! Yes. No to asi dáme dneska. Prvé kolo. Ja už sa mi nedarí. No kde je ten typek? Spray. No, tiska. No tak Romek. To dáme mi dole. Si ma nedá on dole, ale ja som ho dal. Yes! Takže už mám 10 rank, 10 blinkov. Prepáčte za krik, ale tak sa stalo, takže... No, dvaja traja grifovia. Ježiši, Edgar, môj kamarát to volá Edgar. To je Edgar. Si za ten stop, ale nič sa skoro nestalo, zabil som Charlie a Edgara, ale inak nič, mama vyrošila, tak to rýchlo stopov, keď tam budete čo počuť, tak nie, nevajte sa prosím, ale ja toho nie, druhé miesto nevadí, to je tiež dobre, už mám aj to quest, takže nič nevíde dole. 1500 na Charlie. Si tu? Brawl Stars World Finals. Čo chceš ty? 8-bit. Má tá dole! Ja som to vedel, zase, more. Dáme také dve kolečka a už asi. Aj dám končiť. Keby si sa pýtal, že prečo nemám webkameru, tak sa mi nechce more. Lebo ja tu v more hýbem s celým mobilom, more. Celým mobilom tu hýbem. Tak aby ste ani nevideli, lebo ja tu sedím na zemi, lebo nemám žiadne... Na more ako destro, že ja sedím na kancelárnej storičke, lebo... Tam, kde mám izbu, není Wi-Fi, takže musím ísť hore v spálni. Tie Wi-Fi je, ale tu nemám žiadnu stoličku. Iba nočník, či stolník, či ja už nie nočník. No ja neviem už, ani ako sa všetko volá. Nie som ani v gramatike až tak dobrý. Dobre, to bol. Dám ho dole, nebojte sa.
Tak, dobre. A teraz ją dam dole. Tak. To moja taktika. Stała na mnie, poczekam. Na szlaki są. Gdzie ten posłany typek. Może się będzie posłany koło dneska, także... Dneska to było ważne, mam takie kratkę, także nie bójcie się. Dneska już widzę asi Eggwars, takže... A tu asi takú pół hodinku. Keď vyjde toto video, to hneď teraz idem dať na YouTube, takže... To skončí, no a Rosa, poď. Nič se, typa už je. No, yes, vyhrali sme. Takže, to bych chcel ďalší Brawl Stars... Počkajte, ešte mám super, dobre. Tak to bych chcel ďalší Brawl Stars kontakt, tak nech dá like, odber a napíše komentár, že... že s kým by chcel na budúce púš, alebo čo by chcel robiť, či by chcel s nejakým kamarátom mojím, alebo napríklad robiť nejaké vlastné mapy, alebo hocičo, len mi napíše do komentov a ja to urobím. A nezabudnite do like, odber a vidíme sa ešte možno dneska. Takže čau!